jedným slovom, prečo ma to baví. Aha. Netuším. Môžeš povedať. Prečo ma to baví? To sa nedá jedným slovom povedať. Musíš povedať, ľudia, nech sa pripravia. Počkej, mama nesmie vedieť, že fajčím. Ďakujem. Prečo ma to baví, je stále otázka, hej. Baví ma vytvárať vlastnými rukami nejaké veci, ktoré sú dokonca aj neskôr funkčné, aj keď funkčné len v takom tom nepraktickom slova zmysle, to znamená v záujmoch. Hej, čiže napríklad nebavilo by ma vyrobiť funkčnú poličku niekde v kúpeľne, hej. A teraz to povedz jedným slovom. Baví ma to? Nie. Povedz mi, jedným slovom, prečo ťa to baví? Čo robíš teraz? Lebo môže byť krajší ako normálne. A jedným slovom? Jedným slovom? Sakra, no to je veľmi ťažké. Jedným slovom. Stačí. Jedným slovom? Aha. Lebo. Ešte raz to povedz. Lebo chcem. Ja som začal. No, hovor. Jedným slovom. Zažitok.